Čaute všetci, ideme teraz súťažiť od tokijskej gula, pretože ako všetci viete, teraz vydala krev, nakladá sa krev len včera 29. a my vám prinášame mať tú možnosť ho mať zadarmo, úplne zadarmo. Stačí ísť iba na našu stránku, ktorá je dole v opise, presný odkaz, tam vyplníte prihlášku, je tam jednoduchá otázka, určite to zvládnete, tí, ktorí ne, tak smola, s tým vám asi moc nepomôžem, ale minimálne to skúste, nie je to moc ťažké a budete hre o tukijského gula. Je to teda prvý zväzok, manga českých bude ich celkovo 14, ak sa teraz nemýlim, dúfam, že nie. A to je vlastne všetko. Inak teda ešte nejakým tým organizačným veciam, na podanie prihlášky máte, dajme tomu, ja neviem, 6 dní, takže do 5.9., do 5. září, do 5. septembra, ako chcete, čomu mi rozumiete lepšie, to si vyberte. I keď odhadujem, že pravdepodobne to bude skôr září. No a každopádne, čo sa týka predania zasielky, budeme vás kontaktovať mailom, alebo vy sami ozvete do 3 dní od vyhlásenia súťaže. Výhercu ohlasíme vo videu, ktoré natočí zase môj druhý kamarát, kolega, ktorý tu teraz není, pretože má strašne málo času. No a to je vlastne všetko. Výhra sa zašle poštou, v prípade, že bývate na Slovensku, zašle sa vďaka spoločnosti zasielkovna. Dúfam, že to je zasielkovna. A veľa šťastia!